Ahojte. Niektorí z vás chodia na hudobnú po škole, iní by na nástrojnej hrať chceli, a ďalší z vás práve pozerajú do mobilov. Haló, počúva ma niekto vôbec? Ja osobne chodím na klavír, no v následujúcom seriáli vám postupne predstavíme všetky nástroje orchestra. Rozhovormi s profesionálnymi hudobníkmi vás budem sprevádzať ja, Toby. Ďakujeme veľmi pekne. Dnes medzi nami v hudobnej triede vítam Petra Kajana. Ahoj. Ahoj. Sme veľmi radi, že si sem k nám prišiel. Čo to bola za ukážka, čo si nám teraz zahral? Mohli sme si vypočuť ukážku zo symfonickej suity Šeherezáda ruského skladateľa Nikolaja Rimského-Korsakova. Čo je to za nástroj, čo si si k nám sem priniesol? Tento nástroj sa volá fagot. Je to drevený dýchový nástroj zo skupiny dvojplatkových nástrojov. Vedel by si nám aj povedať, že odkiaľ pochádza takýto názov? Pochádza vlastne z talianského Il Fagotto. Uh-huh. Američania si to trošku ináč nazvali, ale znamená vlastne taký zväzok rúr, lebo je to ako keby, tie časti sú ako keby v sebe tak zviazané. Vedel by si nám aj povedať, že z akých častí sa fagot skladá? Fagot sa skladá zo šiestich častí. Tá najspodnejšia sa volá koleno, potom táto nad ňou sa nazýva krídlo, vedľa krídla je basovka, no a tuto na vrchu je korpus. Toto esičko sa volá eso, to je kovová časť a na konci máme strojček. Viem, že radíme teda fagot do skupiny drevených dýchových nástrojov, ale aj predošlé nástroje, čo sme tu mali, boli prevažne z kovu. Že zaujímavé, že prečo to volá potom drevené, keď to je z kovu. Fagot je prevažne z dreva. Z dreva javorového, napríklad, ale vo Francúzsku experimentovali a vyrábali fagoty aj z palisandru. Ale teda v súčasnosti sa vyrába z javora. Tie kovové časti, čo tu vidíme, tak to je preto, lebo to sú klapky, hej? Keby boli drevené klapky, tak to by sa rýchlo zničilo. Ty si hovoril aj o tej úlohe fagotu v orchestri. Tak akú úlohu má fagot? Také to porovnáme s tými druhými drevenými dýchovými nástrojmi, napríklad s flautou. Flauta je hrá tie vyššie polohy, hej? Keď to prirovnáme k ľudskému hlasu, tak to je sopránový nástroj. A fagot zase opačne, hej? Fagot má tú tenorovú úlohu. To znamená, že hrá tie nižšie polohy. Aký je rozdiel medzi solovou a orchestrálnou hrou? V tej orchestrálnej hre tam si medzi ostatnými hudobníkmi a vlastne musíš s nimi spolupracovať, s tými hudobníkmi. A takisto musíš aj spolupracovať s dirigentom. Tá solová hra je iná v tom, že tam dávam niečo úplne konkrétne zo seba. Fagot je taký trošku šéf v orchestri. Tak k akému napríklad šéfovi v lese by si prirovnal fagot? Neviem, že, či to je zrovna správne, že šéf, ale fagot má takú pozíciu takého, možno ani by som neprirovnal k zvieraťu, ale k takému starému otcovi. Taký starý otec, keď príde do miestnosti, tak je taký dôstojný, je taký rozvážny. Mentor. Áno, taký mentor. Mm-hmm. Je rozvážny, ale keď treba, keď napríklad deti robia neplechu, tak starý otec vie aj povedať. Napríklad ako aj v tejto ukážke, ktorú vám teraz zahrám za hudobné rozprávky Sergeja Prokofieva, Peter a vlk. Keď už sme teda zase pri tom orchestri, tak kde sedí taký fagotista? Fagoty majú veľmi dobrú pozíciu v orchestri, pretože sedia v strede vzadu a vlastne my máme také okolo seba také dokonalé stereo, že počujeme aj napravo, aj naľavo, čiže máme veľmi dobrý ten orchestrálny obraz zvukový. No a vlastne niekedy za nami už sú len tympány alebo niekedy plechové nástroje,
No a to stereo sa nám niekedy kází, keď hrajú fortissimo, tie plechové nástroje a vtedy nepočujeme nič. Nemusíš niekedy do práce nosiť štuple do uši, že neuhlochol si, počuješ ma dobre? Čo hovoríš? Sú aj nejaké techniky hrania, ktoré sú špecifické práve pre tieto dýchové nástroje alebo napríklad pre fagot špeciálne? Napríklad jedna, taká možno zaujímavá, je, volá sa, ja som ho nazval helikoptera. Už na prvý pohľad teda vidím, že fagot je skutočne taký veľmi pútavý nástroj. Vedel by si nám niečo povedať prípadne k jeho histórii? Možno by sme mohli ísť do 17. storočia, kedy už vznikla dnešná podoba tohto nástroja, ale vtedy ešte nemal klapky a preto sa veľmi ťažko na ňo hralo. Tak postupne sa pridávali tie klapky a bolo to ľahšie a ľahšie až do prvej polovice 19. storočia, kedy prišiel taký výrobca, ktorý sa volal Karl Almenreder a ten zásadným spôsobom zdokonalil fagot spolu ešte s jedným pánom Heckelom. No a tú podobu možno za posledných 100 rokov už máme aj dnes. Vedel by si nám povedať nejakého známeho skladateľa hudobného, ktorý skladal prevažne teda pre fagot? Ja by som skorej vybral takého orchestrálneho skladateľa, uh-huh, ktorý veľmi dobre píše pre fagot, aj sola, a bol ním Dimitri Šostakovič. On napísal jednu zaujímavú symfóniu, 9. symfóniu, v ktorej je veľké fagotové solo. Toto solo mám veľmi rád. Kto taký významný okrem Šostakoviča skladal pre fagot? Jedného musím spomenúť, a to je barokový skladateľ Antonio Vivaldi, ktorý napísal množstvo koncertov pre fagot. A tieto koncerty sa hrávajú dodnes, sú veľmi pekné a veľmi pútavé. Poviem ti jednu zaujímavosť, že napríklad od Johanna Sebastiana Bacha nepoznáme žiadny fagotový koncert. Vieš prečo? Prečo? Lebo sa to traduje, že on sa pohádal s jedným fagotistom, dokonca sa aj pobili a asi sa nahneval, no a bolo posradne. Vidíme, že ako taká ježitnosť vie nás ochudobniť aj o hudobných zážitok. Tak áno, keď dostal do držky, tak čo už. No. Popri Dimitrovi Šostakovičovi a Antonio Vivaldim nemôžno nespomenúť aj skladateľa Karl Maria von Webera, ktorý zložil známy koncert pre fagot a orchester F-dur. A tento koncert je takou štandardnou výbavou každého fagotistu, ktorý aj chce ísť na konkurs do filharmonie alebo do orchestra. Ty si medzi nás dnes nepriniesol len klasický fagot, ale dá sa povedať, že aj takého bratranca. V čom sa napríklad tento bratranec líši od klasického fagotu? No tak, tento bratranec, ako vidíš, je trošičku taký napapkaný, hej, uh-huh, od fagotu. On je mu dosť chutilo sladké, takže on je trošku podrastol. No a už aj trošku dospel, tak už aj zmutoval. A to znamená, že hrá oveľa nižšie od fagotu. Mm-hmm. Dokáže hrať až o oktávu nižšie. To znamená, vieme na ňom zahrať aj subkontra B. Dal by si nám aj nejakú ukážku? Samozrejme, môžem. Pozor, aby ťa neodfúklo, hej? No. Zahrajme si takú hru, by som tak navrhol, že taký rozstrel. Mm-hmm. Že ja ti poviem nejakú náladu a ty by si sa mi ju pokúsil zahrať. Tak vyskúšajme, no ale taká rýchlovka. Mm-hmm. Teraz som veľmi veselý. Teraz napríklad som veľmi taký, sa teším, lebo narodeniny idem mať. No a teraz som sa strašne vystrašil, lebo tam pavúk je na stene.
skôr taká, aby som povedal, mucha, keďže ho ale hej, no dobre. Ochytil ten pavúk tú muchu, vieš? Hej, no, že to boli aj také posledné dozvuky. Bal si sa? Á, tak primerane. A máš aj takú nejakú takú pohrebnú, tragickú? Tak, mám takú osudovú. Dal by si nám aj nejaký taký smiešný príbeh zo života profesionálneho fagotistu? Keď som začal hrať na fagote, tak mi dali do ruky nástroj, pekne mi ho zabalili do kufra a potom som šiel na hudobnú, keď som mal asi 10 rokov alebo 11 a napadol sneh. A hovorím si, no prečo by som ja chodil peši, keď ja sa môžem spustiť na tom fagote, na tom púzdre. Tak som si pekne dal pod zadok púzdro a šup ho dole kopcom. A keby som sa ja teraz rozhodol, že idem na fagot, teda na Zušku, tak mohli by mi priamo teda rovno fagot dať, alebo musel by som na flautu hrať? Ty už si vyšší, teda starší, tak ty by si už dočiahol na všetky klapky a na všetky dierky. Ale menšie deti by museli najprv začať hrať na zobcovej flaute. A tam by začínali a potom neskôr by prešli na fagot. Existuje aj teda nejaká zmenšená verzia fagotu? Áno, vymysleli aj tzv. Fagotino, ktoré je vhodné pre deti od, myslím si, že od 8-9 rokov. Tento fagot, čo tu teraz vidíme, tak to je tvoj fagot, alebo si ho s niekým požičiavaš? Fagoty sa nepožičiavajú, každý má svoj a každý ten nástroj je hlavne iný, čiže ono sa to nemôže striedať. Ale patrí v skutočnosti Slovenskej filharmonii, ktorá ho zakúpila pre nás, pretože tieto nástroje sú drahšie. Rozumiem, že teda keďže je fagot dýchový nástroj, tak asi nie je veľmi hygienické, aby som si vyskúšal zahrať aj ja. Môžeme to vyriešiť takým spôsobom, že tento strojček, ktorý sa dáva do úst, ten ti nedám, ale dám ti iný, nový a môžeš si tým pádom vyskúšať hru na fagote. Ale pozor, nie je to jednoduché. O, tak to som si samozrejme veľmi vďačný. Môžeme začať s touto šnúrou, takto si to pekne. Zaujímavé, to je ako lezecký postroj, to je zaujímavé. No, túto hlava. Tak. Dobre, počkaj. Tak, takto. Takto. No. A teraz zavesíme ten fagot na toto očko. Tu daj ruku, túto. Tuto. Tuto daj takto ruku. Takto. Nie, rozprestri ju. Takto. Tak, áno. No, držíš a ideš. To je aká nálada? Taká, keď plachujeme niečo. Taká buchová nejaká. No ideš, ešte raz. Titanic odchádza. Titanic odchádza. Áno, výborne. A keby si cvičil, niečo by z teba bolo. A čo naozaj toto tento náročné nadýchanie? Ako to ty zvládaš? To, no, musíš si rozvrhnúť ten dých dobre, aby si vedel s ním manipulovať. Peťo, ďakujem ti veľmi pekne, že som si aj ja teda mohol vyskúšať, trošku niečo zahrať na fagote. Ale poď, prosím ťa, zahraj nám radšej ty, lebo naozaj mne to teda veľmi nejde. A také niečo známejšie. A ďakujeme veľmi pekne, že si s nami bol v našej hudobnej triede. A dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme. Ďakujem, že si ma pozval. Zahrám vám z rozprávky Padamat takú melódiu, ktorú asi každý pozná.